Mnohí z vás, ktorí sledujete tento kanál, ste sa sem dostali vďaka videu o tom, ako urobiť dobrú prezentáciu. A tí z vás, ktorí tento kanál sledujú pozornejšie, vedia, že som o tom urobil už viac videí. Ale nikdy som sa na túto vec nepozrel z druhej strany a nedal som vám návod na to, ako urobiť mizernú prezentáciu. Teraz tú chybu napravím. Ukážem vám, ako urobiť to najhoršie, čo sa v PowerPointe dá. Tou prvou a najdôležitejšou vecou je samozrejme text prezentácie. Okolo textu prezentácie sa všetko točí. A pre nás je to samozrejme príležitosť, aby sme predviedli svoje literárne vlohy a znalosť gramatiky. A ak aj robíte gramatické chyby, tak nevadí, na čo to kontrolovať. Každopádne, aby sme sa mohli predviesť, tak musíme písať text v súvislých vetách. A má to aj ďalšiu výhodu. Takúto prezentáciu môžete proste čítať a nemusíte sa ju učiť naspamäť. Ďalej je dôležité, aby ste na každý slajd dostali čo najviac textu. Jednoduchým trikom, ako to dosiahnuť, je použiť čo najmenšie písmo. A že to vaši posluchači nemajú šancu prečítať, nevadí, majú vás počúvať. Ak by vám ani to nestačilo, tak proste roztiahnite textové pole až okrajom. Veď prečo by tam mal zostať nejaký prázdny nevyužitý priestor? Nebudeme plytvať. Je samozrejme možné, že na slajd chcete pridať aj nejaké tie obrázky, graf alebo niečo také. Znamená to, že musíte text skrátiť? Nie. Takmer určite nájdete niekde dole trochu prázdneho priestoru, kde môžete napchať malý obrázok. A že ho posluchači nebudú vidieť? Žiadny problém. Proste im ho opíšete. No, ak by vám toto nevyhovovalo, tak tu máme samozrejme druhú možnosť. A to je používať odrážky. Stále by ste ale mali písať celé vety, alebo aspoň viac slov, než je nevyhnutné. Kto stojí o minimalizmus a o pár najzákladnejších údajov, ktoré sa dajú ľahko zapamätať. Zároveň platí, že je ideálne mať čo najviac odrážok na každej snímke. A ak ich máte menej, tak použite najväčšie možné písmo. A tým sa dostávame k písmu. Absolútnym favoritom je písmo, ktoré nepodporuje dĺžne a mäkčenie. Veď komu vadí, keď sa uprostred slova zrazu objaví znak z úplne iného fontu. Ďalšou skvelou voľbou je písmo, ktoré je zbytočne komplikované a ťažko čitateľné. Ak to naopak chcete odľahčiť, tak použite nejaké trafené písmo ako Comic Sans MS. Alebo proste použite Wingdings, to máte úspešné zlyhanie zaručené. A presúvame sa na ďalšiu vďačnú tému, ktorou sú obrázky. Prvým zaručeným typom, ako naštvať každého, je použiť obrázky s mizerným rozlíšením. Detaily sa tam síce ťažko identifikujú, ale pixely na tom zase bude vidieť každý, kto to pozerá na niečom väčšom než na chytrých hodinkách. Mimochodom, všimnite si, že ten obrázok chytrých hodiniek je úplne inak upravený. Chce to pestrosť, žiadna jednotná forma. Ešte je ideálne použiť obrázky s vodoznakom alebo nejaké prihlúple gify, alebo gify, ak preferujete túto výslovnosť. To, ako má vyzerať správne mizerné pozadie, ste si už mohli v priebehu videa všimnúť. Najlepšie je použiť výrazné farby, z ktorých bolia oči, alebo použiť pozadie, na ktorom bude text nečitateľný. Nech sa vaše publikum potrápi. Čo dodať k tomuto? Prezentácia proste musí byť živá. Preto je ideálne použiť tie najzvláštnejšie prechody medzi snímkami, na ktoré narazíte, ako ste to už mohli vidieť v celom videu. A okrem toho naanimovať všetko, čo sa dá, obzvlášť text. Najlepšie je, keď sa vám bude takto objavovať po slovách a po písmenách. A nezabudnite aj na tie animácie zvýraznenia, pohybu a podobne. Nech tá prezentácia proste žije. A na záver tu máme ešte jeden tip. Všetci predsa vieme, že prezentácia nesmie byť nudná. Pokiaľ bude každý váš slajd vyzerať úplne inak, tak divák bude v napätí. Nebude vedieť, čo má čakať. Čo nebude vedieť prečítať. Z čoho ho budú bolieť oči. Z čoho pôjde preskočiť jeho estetickému cíteniu. Alebo možno z čoho mu bude do smiechu. Teraz myslím ironický smiech, nie úprimné pobavenie. Takúto prekvapivosť docielite tým, že na každej snímke použijete úplne iné pozadie, iné animácie a prechody, iné formátovanie písma a všetkého ostatného. Aj keď musíme byť fér a povedať, že aj pravý opak funguje. Prezentácia, ktorá má absolútne nulové formátovanie, má tiež svoje kúzlo. Možno si niekto dokonca povie, že ste vecný a efektívne pracujúci človek, čo predsa nebude strácať čas tým, aby niečo dobre vyzeralo.
Čo povedať na záver? Je to na vás. Pri tvorbe prezentácií máte nekonečné možnosti. Nedajte sa odradiť tým, že niečo nepasuje, alebo že to vyzerá hrozne. Nedajte sa odradiť tým, že vaše publikum z toho bude zmetené. A nedajte sa odradiť tým, že každý bude vašu prácu kritizovať. Že vám za ňu učitelia dajú zlé známky. Alebo že vám klienti odídu a už sa vám nikdy neozvú. Vy sa budete môcť tešiť z dobrého pocitu, že ste urobili tú najhoršiu možnú prezentáciu. Mimochodom, tvorba tejto prezentácie ma doslova bolela. Budem rád, ak mi súcit prejavíte lajkom, zdieľaním alebo dokonca odberom. Toto je Škola Primitívne a teším sa na vás na budúce. Majte sa.